3 sú prezidentské voľby, o niekoľko hodín začína volebné moratórium a my sme si pri tejto príležitosti pozvali bývalého prezidenta Slovenskej republiky Ivana Gašparoviča do podcastu Pravdy. Vítajte. Pravdým vám dobrý deň. Pán Gašparovič, tak možno nedá sa opomenúť v podstate to, že naozaj je pár dní pred voľbami, tak ako vnímate ten vrchol kampane? Je ja, to veľmi zaujímavá kampaň. Nepamätám si od vzniku Slovenska a volieb prezidenta, aby bola taká kampaň ako je teraz. Proste dostala sa až do týchto dní, do takej polohy sekundárnej, pretože sa riešili problémy v parlamente. Parlament a jeho rokovania boli takou brzdou k tomu, aby sa mohla rozvinúť kampaň pred prezidentskými voľbami. No ale Parlamen, v parlament, sko, viem, parlament skončil, teraz má ako prestávku, no a už to začalo. Teda v marci nerokovali kvôli tomu, som sa pomýlil v marci, práve preto Peter Pellegrini ako šéf parlamentu nezvolal, nezvolal schôdzu, aby mohli kampaňovať. No nie, Peter Pellegrini e, určil tento termín, ktorý bude, ale dovtedy boli by problémy, ktoré sa v parlamente museli vyriešiť. A politika, či už opozícia alebo koalícia bola sústredená práve na to parlamentné dianie. Sami viete, ako to dlho trvalo. Mali niektoré e, zákony, ktoré boli na skrátené konanie, prakticky byť vybavené za 2-3 dní. A trvalo to 3 mesiace alebo koľko už. Je. Takže z tohto pohľadu si myslím, sa treba dívať na to, že je, bola doteraz taká zamrznutá kampaň, no dneska je to už iné. Dneska už jednotlivé médiá sa stretávajú s kandidátmi, pýtajú sa na ich názory, na ich budúcnosť, ale stále to není tak, ako to bolo pri všetkých voľbách, ktoré doteraz prezidentské na Slovensku boli. Nie je to prirodzené a nenahrávajú tomu aj, nenahráva tomu prístup aj jednotlivých kandidátov, ktorí odmietajú chodiť alebo odmietali chodiť do nejakých diskusí a, a vôbec do konfrontácie s ostatnými. Ja by som to nejak nebral tak, že je to neprirodzené. Proste vynutil si to, tento čas, táto doba, ktorá tu na je a podľa toho sa aj tí kandidáti správali. Oni sa prispôsobovali tomu, čo sa na Slovensku deje. Takže dneska už máme o niekoľko dní voľby, tak každý deň zrejme sa ho bude stupňovať. Ale som prekvapený, že niektoré médiá e, mali pripravené programy, ako budú prebiehať ich rozhovory a ich rušili. Veľa týchto programov sa zrušilo. Ale to tiež e, zapričinilo to, že už je tak krátky čas, že zrejme sa budú sústredovať na tých kandidátov, e, ktorí majú predpoklad, e, že by ostali v druhom kole. A potom priamo sa uchádzali o prezidenta. Nie sú tieto voľby špecifické aj tým, že toľko veľa kandidátov, ktorí viac či menej otvorene deklarujú, že sa týchto prezidentských volieb zúčastňujú len kvôli tomu, aby sa zviditeľnili pred napríklad európskymi voľbami, teda do Európarlamentu? Áno, je to niečo nové v prezidentských voľbách, ale dá sa aj to pochopiť, pretože... Som povedal minule, že vedie sa ich spočítať, že jedna a jedna sú dva. Ak neúspejem v jednej, tak budem sa snažiť v druhej. A tam tú šancu mám. Áno, to, je to neobvyklé a som tým veľmi nadšený, pretože takto sa aj klame volič. Tým sa klame, že proste idem mu dať hlas a nakoniec ten hlas dám zbytočne, lebo on tam nepôjde. Pôjde za ním nasledujúci kandidát. Ak sa vzdá, teda, tej, tej úspešnej voľby. Takže je to neprirodzené, ale nie je to nenormálne. Poďme teda k tomu, aké by mali podľa vás byť tie kľúčové vlastnosti nového prezidenta aj v súčasnej situácii. Už sa to stalo také oblího, že všetci rozprávajú to isté, že musí byť prezidentom všetkých občanov. Áno, je to v tej forme pochopiteľné, ale byť. Je... Prezidentom všetkých občanov nie je také jednoduché, pretože tie predstavy ľudí, predstavy politických strán a predstavy potom aj vlády môžu byť v niektorých veciach úplne iné. Nesúhlasné s tým, čo ľudia vnímali, keď volili toho jednotlivého kandidáta. Ale... Čiže hovoríte, že, že taký ten akoby deklarovaný, že treba nastoliť pokoj, že to je utopia, že prirodzený je aj občas konflikt medzi prezidentom a vládou. Áno, určite, takto ja hovorím. Vo všetkom musíš vidieť človeka. Musíš vidieť ľudí. A ten ti môže povedať, čo len chce a potom to nedokáže plniť. Ale Títo kandidáti, ktorí idú, povedzme, teraz do volieb, keď to zoberiem konkrétne, už ich poznáme. Už vieme, čo predtým robili, vieme, ako sa správali v, v, vo vzťahu k tým veciam, ktoré, mali, ktoré predkladali, že budú riešiť takto a riešia inak. A toho je strašne veľa v spoločnosti, čiže ja predpokladám, že volič je už natoľko, by som povedal... E prezieravý, že vie si vyhodnotiť jednotlivých kandidátov a už vie, čo ten kandidát, ktorý do tých volieb ide, doteraz robil. Čo mu slúžil, čo naplnil a čo nenaplnil. To je podstatné. A pre prezidenta je, teda do budúcnosti, ak bude zvolený, je dôležité komunikovať. Zhovárať sa, ale nielen s politikmi a politickými stranami ale aj s obyčajnými ľuďmi. Pretože u tých získal najviac, by som povedal, vedomosti k tomu, k čomu by sa mal vo svojej funkcii venovať. A čo u nás sa stalo posledné roky takou nie dobrou politickou tradíciou, že povedzme prezident, ktorý je na jednej strane, Svojich, svojich politických predstav a patrí, povedzme, aj k nejakým minulosti politickým stranám, sa dostane do takej opozície tých druhých. Asi mi nechce komunikovať. To nie je dobré. Prezident musí mať otvorené dvere. Tým som chcel naznačiť, že ak sú problémy v riešení niektorých úloh strany, ktorá je vládnou stranou s parlamentom, tak prezident musí hľadať tú cestu, ako ich nie že presvedčiť, že musia konať takto alebo takto, ale dokázať im vysvetliť, že takéto rozdelenie pri politickom chápaní niektorého problému sa nikdy nedá vyriešiť. Že proste musíte dojsť k nejakému konsenzu. Aj keď niektorá z tých politických stran alebo politikov s tým nebude veľmi spokojná, že proste mala inú predstavu. A toto je úloha prezidenta a tá je veľmi ťažká. Lenže nikdy takéto problémy prezident nevyrieši, keď bude sedieť za zamknutými dverami v paláci. A vy sa viete postaviť aj za svoj prístup v minulosti, že ste takto postupovali? Vždy. Vždy. Ja napríklad, keď spomeniem e, vládu pani Radičovej, ktorá padla, hoci som bol proti tomu a sám som presvedčal pani v vtedy, že to nie je dobrý nápad, aby požiadala e, parlament o vyslovenie dôvery. Koľkokrát mi zatelefonovala, že má problém, ktorý chce so mnou prediskutovať. Alebo ja som povedal, nechápem niektoré veci. Pani premiérka, sme sa okamžite stretli. To je veľmi dôležité. A dôležité aj to, že napríklad, e, ak prezident e, ide na nejaké zahraničné cesty, e, či už za Účelom, aby získal nejaké zákazky pre Slovensko, alebo či ide na nejaké zasadnutia politikov a ide len s svojimi poradcami a prípadne s niekým z ministerstva, ktorý je ale v tej jeho predstav politických. A nezobere nikoho z opozície, tak to nie je dobré. Som mi uchodili na zahraničné cesty, vždy aj opoziční, dokonca aj takí, ktorí nemali s vládou nič a boli uh, organizovaní inak. A požiadali ma, či by mohli byť uh, v mojom sprievode. povedal som áno. A to je dôležité. Tak sa prezident do, dokáže... Um, po, tak v, sústrediť aj na to, že nepočúva len jeden názor, ale počúva ich viac aj tie nepopulárne, keď stojí na strane nejaké. Napríklad ja som sociálny demokrat. Ja som mal vždycky tvrdé rozhovory, pokiaľ išlo o niektoré sociálne záležitosti, kde sa upredňovalo skôr, že to vyrieši trh, to nemôžeme, nemôžeme ľuďom zvýšiť dôchodky alebo to. Proste to chcelo diskusiu. A v tomto prípade si myslím, že neberte to ako kritiku, ale myslím si, že poslední prezidenti neboli v tomto priestore takí otvorení a nehľadali určitý konsenzus. Nie je to aj tou situáciou, že sa dá možno tápať vražda Jana Kuciaka, novinára Jana Kuciaka ako takým zlomovým bodom, keď dovtedy platili nejaké iné e, pravidlá a prístupy, vôbec, akoby vôbec, e, vnímanie spoločenské e, politiky a po vražde e, novinára Jana Kuciaka, keď sa ukázali mnohé veci, ktoré súviseli až e, podozreniami z organizovania skupiny mm. prepojenia mafie a politiky. No, no neviem, či je toto ako vhodné, a najmä teraz o tom hovoriť, ale či vôbec táto úvaha, ako ste povedali, by sa nejak dala teraz rozdiskutovať, pretože v tom čase a ešte aj v tomto čase platia tie isté trestnoprávne pravidlá. Policajti, prokurátori, sudcovia majú jedný a ten istý trestný poriadok aj trestný zákon. Čiže z tohto pohľadu ja nevidím žiaden nejaký rozdiel, že by. Iné je, a to zase, to, čo som povedal na začiatku, za každý musíš vidieť človeka. Pretože aj tieto trestnoprávne predpisy, na základe ktorých rokujú, rokujú ľudia a môžu si niektoré veci vysvetliť inak. Tak alebo, máme aj pravoplatné si... rozsudky z posledných troch rokov, s čím súvisí možno aj dnešné zrušenie, alebo vlastne od dnes platné zrušenie špeciálnej prokuratúry. Viete, že je tu vlastne vyše 40 rozsudkov právoplatných, ktoré sa týkali aj bývalej garnitúry, tak na okraji, že keď hovoríte o tom, že... Áno, ale tu zase musíte mať iný pohľad, že čo sa zmení. A nezmení sa nič. Pretože tento úrad, ja som bol vždy proti tomu úradu. Viem. Pretože, viete, také vysvetlenie, že to sú špecialisti a nikto sa ich nesmie dosiať a riadi ich jeden človek. No ale tam aj prepojenie lokálnych väzieb. Aj špecializácia. Jedna vec je špecializácia, že sa špecializujú na istý typ činnosti a nie sú zahlcovaní inými, ktoré, ktoré by rozptýlovali pozornosť ano. tých prokurátorov. Ano. A druhá je pretrhanie lokálnych väzieb. Viete, na jednotlivých prokurátorách. Ale toto, čo robil doteraz špeciálny prokurátor, to bude robiť ďalej. A ja si tiež myslím, že na čo je špeciálny prokurátor, je to úplne, by som povedal, zbytočná zložka deliť prokurátorov na takýchto v rámci jedného bloku. Pretože krajský prokurátor, ale krajská prokurátora alebo okresná, tá si vytvorí odbor takýchto špeciálnych. A títo aj teraz na také odbory podľa mňa prídu a takisto budú mať tam taxatívne povedané, že o týchto trestných činoch budete rozhodovať vy. A nebude môcť do toho zasahovať jeden človek. Máte generálnu prokuratúru, generálny prokurátor má vyše troch tisíc prokurátorov, myslím. Áno, tak z 30 prokurátorov tam a, sú zatiaľ 6 a ľudia. 30, áno, a 30 prokurátorov riadi jeden. Ten, ten pohľadný prokurátor budove, hovoril, naj... že, že ten, ľudí, ten počet ľudí je a, nedostatočný. Áno, že... ten, ten no, ale ten tlak toho šéfa na tých 30 je úplne iný, ako generálny prokurátor, ktorý má 3000 prokurátorov po celom Slovensku. Na no trestí vysokošpecializovaných jedné... prokurátory idú na uh, oddelenie ako väzenstvo a tak ďalej. Čo je... Ale odbočili sme o témy. Uh, vrátil by som sa ku kompetenciám Mô... prezidenta. Áno? To, takto si to rozdelil generálny prokurátor. Zrejme uh, urobil tak preto, koľko v tomto momente môže obsadiť takých a takých miest. Ja myslím, že to nebude ako, že trvanlivé, že to sa tam bude ešte usporiadovať. Pretože áno, napríklad z tohto pohľadu, takého rýchleho prechodu, môže sa stať, že niektoré kavzy sa predlžia. A ja kvitujem to, čo povedal generálny prokurátor, že keď túto kavzu mal prokurátor ten, tak prejde na krajskú prokuratúru aj s touto kavzou, že ten prípad si bude riešiť. Tu môže nastať, že sa to predlží, ale keď je to dobrý prokurátor a špecialista, tak sa to nemôže stať. Viete, ono je to prevzaté z minulosti tak trochu čo kričali, že prokuratúru treba zrušiť, lebo je to prokuratúra ruského typu, to není pravda. Prokuratúra vznikla vtedy, keď zvíťazila francúzska revolúcia, porazili císaře, vznikla prvá revolúcia, je, prvá monokratická, mo je monokratická, to je prevzané z že je nedemokratická. Mon monokratická, že je na čele jeden človek, ktorý v podstate má právo môcť rozhodnúť o každom pro prokurátorovia prípade. Nie, je to celkom A... tak, pretože môžem odmietnúť ako prokurátor. Viete, ja som robil prokurátora, takže vám môžem povedať. A to ale som... Viete, že v Českej v republike je ten systém trošku odlišný, aj keď teda tam majú to ostatné zastupiteľstvo, ale že vlastne ten systém toho riadenia tých prokurátorov majú väčšiu nezávislosť, že sú, A... sú tam tie dvojzložkové roznutia, že jednoducho... Ani by som nemyslel, dokonca, dokonca, dokonca minister člen vlády Takže... To je asi ďalšia to, vec, to je studiež, iný ale... Možno sme po, úplne odbočili od kompetencií prezidenta. Môžem vám takto môže vám povedať, že keď sa v Čechách rušila prokuratúra, urobil zastupiteľský úrad, vedel by som povedať, aké názory na to boli a nechceli s tým súhlasiť. Veľmi málo. Pretože hovorím, tento systém e, štátneho zastupiteľstva je už nie, by som povedal, taký celkom slobodný. Minister si zavolá štátnem zástupcu a bude s ním diskutovať. S prokurátorom to nie je možné. Ten je samostatný. Toto je súčasť, dá sa povedať, vlády. Aj keď samozrejme sú tam e, veci samostatnosti dané v niektorých. Ale e, chcem toto povedať. V čom je tá podstata, prečo nie ten systém špeciálneho prokurátora? Viete, bol pán Kováček. Odsudený pravoplatne. Prosím? Pravoplatne odsudený. Bol pán Kováčik. Áno. A, a všetci hovorili, že mal 60 prípadov Vyše. a nič neurobil. Viac. viac no, to ja teda neviem, maš. koľko, ale na tom nezáleží, či 10, 5, pri alebo, 10, 5, 10 alebo 5, alebo 30. Áno. Ale že proste im mal a nedovolili ich riešiť. No nepodala ani jednu obžalobu. no, no, no nie len Všetky on, k sebe nie, len, nie, len, nie on osobne, ale tá prokuratúra v týchto veciach špeciálna nepodala žiadnu žalobu. No a, on hovoria, a hovoria, si sebe a hovoria spisy preto, stiaľ, ja viem, tak. a hovoria preto, že im to pán Kováčik nedovolil. Tá kontrola. A teraz máte opak. Teraz je tu šéf špeciálnej prokuratúry, ktorý tlačí, to je v poriadku, ale za takých okolností, kedy trestný poriadok sa porušuje. To sú dôkazy. Čiže došlo tam k situácii, kedy sa vyšetrovali prípady s tým, že sa neakceptoval trestný poriadok. To no, súdy no a v ale to, dôsledku je ten, a to je ten problém, čo nechcete pochopiť. Že, že jeden z tých prokurátorov špeciálnej prokuratúry ako šéf nedovolil a tento tlačil, ale častokrát s poručením trestného práva, trestného poriadku. Pán prezident, poďme k tým prezidentským kompetenciám. Čo si myslíte o tom, že v súčasnej situácii, ktorá je veľmi napätá na medzinárodnej scéne, aké vlastnosti by boli vhodné toho prezidenta, čo sa týka napríklad diplomatických skúseností a podobne? a prístupu napríklad prozápadnej viete, orientácie. Keď viete, si vlastne hovorí napríklad. sa, že náš prezident, hoci je volený občanmi, má nedostatok kompetencií. Vôbec s tým nesúhlasím. Prezident má toľko kompetencií, koľko potrebuje na to, aby zasahoval do riadenia štátu, aby zasahoval do zahraničnej politiky, aby zasahoval aj v rámci e, republiky do jednotlivých rozhodnutí e, ministrov či poslaneckej e, snemovne. Takže z tohto pohľadu by som, jedine, čo som, keď som bol ja vo funkcii prezidenta, celý čas som bojoval o to, aby prezident mal aj legislatívnu právomoc, aby mohol sám podávať zákony. Bol by to ten istý proces, aký je, ale išlo mi o to, že častokrát sa nedostali do parlamentu ani prostredníctvom vlády, ani prostredníctvom poslancov niektoré problémy, o ktoré občania žiadali. Či už vláde alebo parlamentu to z určitých dôvodov nevyhovalo alebo nevedeli spracovať. No a tu by prezident mohol, by som povedal, na základe vôle ľudu pripraviť zákon, ktorý by dal do parlamentu a re išiel by normálne parlamentným e, režimom. Správa o stave republiky je podľa vás málo. Lebo viem, že pokiaľ viem, ak sa nemýlim, že ste tu tento inštitút vôbec nevyužívali. Na rozdiel Čo by od... Niech, som tam bol či... trikrát. Ale, trikrát okay. ale, alebo možno aj ešty, už si nepamätám. Ale, ale toto ja nepovažujem za niečo dôležité a základné. V čom? Pretože prezident príde do parlamentu, predniesie svoju správu, dokončí, zaklapne dá pod a ide preč. Na čo? Poslanci už aj tak majú urobenú predstavu o tom, k tej správe, čo predkladá, lebo ju vedia a nemôžu potom o nej diskutovať s prezidentom. Ale to by ani nebolo dobré keby prezident tam bol a teraz poslanci na ňo útočili opozícia, z tej strany koalícia, z tej strany hovorí, to by nebolo dobre. Preto ja takéto vystúpenia a zhodnotenia v parlamente nevidím ako kľúčové. Ja vidím skôr kľúčové, že prezident si sadne s predsedom vlády a bude o týchto problémoch, ktoré chcel nastoliť rokovať. Alebo že prezident má právo a príde do vlády. A vo vláde povie to, čo chcel povedať tam, a teraz ideme to riešiť. To je problém, ale nie, že pán prezident príde a čaká, či mu zatrieskajú, alebo či niekto zapíska. To v tom nevidím ako takú dôležitosť. Že príde a pred dobre, áno, súhlasím s tým, ale nie je to niečo, čo by malo byť rozhodujúce v postavení prezidenta, že môže prísť prečítať správu do parlamentu. No, hovoríte, že by mal mať novú kompetenciu uh, legislatívnu. Ano. Ale ten trend je skôr opačný, že vláda ide skôr uh, spôsobom, že kompetenčným zákonom teraz odobrala uh, uh, právomoc prezidenta vymenovať predsedu štatistického úradu a predsedu úradu nad zdravotnou starostlivosťou. Prezidentka Zona Čaputová sa voči tomu bráni na ústavnom súde. Postupovali by ste rovnako? Uh. Nezobral prezidentke nič. Pretože v ústave je jednoznačne povedané, že vymenúva prezidentka pred riaditeľa tajnej služby. Takže nič nezmenil. Len nemôžem o tom s vami diskutovať, pretože nepoznám ten ich rokovací poriadok, ako to tam majú napísané či no, môže, či nie. Proste ne, nemôžem o tom, ja, lebo neviem. Pokiaľ viem, zobrala tým kompetenčným zákonom právo moc prezidenta vymenovať predsedu štatistického úradu. Nezobrala to. Ďalej platí. On sa stane len námestníkom. On nebude riaditeľom. On bude námestník. A generál, riaditeľa môže zvoliť len prezident. Či už táto pani prezidentka, alebo prezident, ktorý príde. Viete, to nie je, že zobrali, on nebude riaditeľom, on bude len námestníkom. A tu na s vami ťažko môžem debatovať No teraz. vo všeobecnosti, keď teda no, sa oslabuje tá pozícia, nejak vplyvať na, na, na to, kto bude viesť tieto inštitúcie, ako to vnímate? No veď to je to, že bude treba vymenovať e, generálneho generálne e, riaditeľa SIS-ky. Len teraz ho pani prezidentka je, odmietla vymenovať? A už rozumiem, vy hovoríte o šéfa, o šefovi SIS. Polsku, si, ja som hovoril o štatistickom úrade a úrade nad zdravotnou starství, Pane, Ja som stále... Žený, nie, nie, nie. O tom. Nepoznám tento problém tiež, že čo zmenili. Keby som poznal, tak by som o tom diskutoval. Za to som sa pustil do tejto sysky, lebo sa hovorí, že idú menovať riaditeľ. Nie, ide... Ale tiež nemôžem... No, tam, môžu... tam ju tiež obchádzajú. Áno, ktorý, áno ale, spôsobom, ktorý neviem, ale vymenovaný spodný. riaditeľ nebude. To môže len prezident. No ale de facto bude viesť ten, koho si oni chcú ano, určiť a to je ten Áno, preto Pavel neviem, Kášpar, čo, Sintibar, čo je v tom štatúte zmenenom alebo nezmenenom, alebo to bolo tak aj doteraz, že mohol vymenovať. Napríklad, keď som ja nechcel vymenovať generálneho prokurátora a trvalo to vyše roka, som ho nevymenoval. Jozefa Čenteša. Prosím? Jozefa Čenteša, myslíte? Áno. No, pokračuje. Som ho nevymenoval. Tak na mňa bol tlak, že musí, lebo generálna prokuratúra nefunguje No, že to tak nie je, pretože v ústave a v zákone o prokuratúre je jednoznačne napísané, že ak, je, prosím, ak nevykonáva svoju funkciu generálny prokurátor z určitých dôvodov, tak ho v plnej miere zastupuje prvý námestník, ktorý má všetky práva a povinnosti generálneho prokurátora. Čiže ten môže menovať aj tento námestník, pri môže menovať aj námestníkov, môže menovať, zmeniť od úradu. Proste má plné práva. Ako je to násiska na, na štatistickom úradu, nedovolím si ktorý ako to nepozná. No ale zaujímavé, že spomínate práve tento prípad, v ktorom aj ústavný súd konštatoval, že ste porušili ústavu, že ste vlastne išli proti ústave tým vašim <sík> To je úplne, eh, inak. To je úplne Čiže... inak zamotané a tento prípad riadne doteraz nie je skončený. Pretože v prvom rade. Bolo konanie trestné, kde sa preukázalo, že pri tej voľbe, keď bola voľba, že poslanci si fotili lísky. Dokonca pán Matovič povedal, že e, boli aj peniaze za to. Druhá vec, keď sa toto zistilo, samozrejme, že začalo sa to a potom prišla tá žiadosť na Ústavný súd a na Ústavnom súde začalo konanie, kde Ústavný súd tieto veci vôbec nebral do úvahy, kde vôbec nebral do úvahy, že kandidát skartoval zápisnice. Že vyrobil novú zápisnicu. To je vaša interpretácia, pán Čentež mi Asi... nesúhlasil, že to nevzal do úvahy. Akože um by to dal že... v televízii, e, e... tu v TA3. Okay. Že to musel prepísať lebo že Nie, to... Nie, ja, ja myslím, že to ústavný súd nebral do úvahy, jej vaša interpretácia. No, nebral, veď práve podľa to je to. Mňa, no, podľa... a, no veď počúvate, ale veď to hovorili, nemôže že bral, nebra... že to Pritom, do úvahy. to bola vec, ktorá sa týkala mňa ako prezidenta a mňa nezobrala ani za svetka. To za prvé. Za druhé. Dal predbežné opatrenie, že sa voľby nesmú konať. Nesmú konať. Predseda Národnej rady, vtedy Sulík, keď sa to dozvedel, na druhý deň zvolal Národnú radu a dal hlasovať. Pred zákazom ústavného súdu. Využil e, tú lehotu, ktorá je od vydania rozhodnutia ústavného súdu do doby, kedy vyjde v redakcii. Než som sa vracal, takže, takže nemám to, nie, a a tak podrobne naštudované, a... keď som sa pozeral no, na ten prípad, ale... ste sa ma no, na to pýtali, tak vám vysvetlím, ako to je. Vy ste, vy ste začali s, s, s tým prípadom, že ste nevymenovali pána No hej, ale ste povedali, čenteša. že ústavný súd rozhodol, no, a, ú, a ústavný súd rozhodol 2 ku jedné, nerozhodol jedno. A tak. bolo tam potom strašne veľa pripomienok, ústav, napríklad ústavný súd tejto veci, čo nepochopí nikto, pánovi Čentešovi priznal 60 tisíc. Ktoré dá na dobročinné účely. Áno. Pritom to nie je nároková funkcia. Takže len chcem, sme sa dostali do tej debaty, že nemôžeme... Ale ako sa pozeráte aj teraz vlastne je spor medzi prezidentkou a vládou ohľadom postupu, ktorý sa rieši na ústavnom súde. Bola kritizovaná z toho, že zámerne chcela vynechať ústavný súd tým, že naťahovala zverejnenie zákona v zbierke zákonov. Tak, kritizovať a dôvody, prečo tak dala, to nie je na mojej strane. To si kritizujú politické strany a tí, ktorých sa s týmto prípadom zaoberajú. No ale využila svoje možnosti, ktoré dáva zákon. Hm. Ešte by som sa vrátil k tej otázke, čo som spomínal, že v súčasnej situácii, keď vieme, akom stave je vojna na Ukrajine, akom stave je pomoc a podpora západu Ukrajine a čo sa vlastne deje okolo toho, že sa západ musí mobilizovať a tak ďalej, v tomto prichádza vláda Roberta Fica s politikou zahraničnou, ktorá z nás robí outsiderov a to hovoria otvorene svetoví lídry tejto situácii. Čo si myslíte, aký prezident, ako by sa mal zachovať a, a aké vlastnosti alebo vôbec aké rozmýšľanie by mal mať? A preto aj narážam na to, že či sú dôležité dymo, diplomatické skúsenosti a jasné prozápadné orientovanie prezidenta v zahranično-politických otázkach. Viete, najskôr, na, poďme ešte do minulého roku. Pán prezident Česky v New Yorku, myslím, že to bolo počas zasadania OSN, povedal, že ak Slováci zvolia Roberta Fica, že sa narušia vzťahy medzi Čechmi a Slovákmi. No, mňa to vtedy strašne rozšťulilo. Aj som napísal som odpovedal, že ak sa narušia, tak tento váš výrok bol prvý, čo... ktorý, počkaj, ktorý naruší tieto vzťahy. Nevyšlo to. Ficová strana zvíťazila, Teraz prichádzajú prezidentské voľby a česká vláda povie, odmietame s vašou vládou rokovať, pretože v otázkach e, Ukrajiny máte iný názor ako my. No to sú hodnotové postoje. Keby žil prezident Havel, tak viete, čo by na to povedal? To sú paradoxy, to sú paradoxy. A prečo? No lebo česká vláda z tohto dôvodu odmieta rokovať s nami a slovenská vláda z tohto dôvodu sa o niekoľko týždňov stretáva na slovensko-ukrajinskej hranici. To sú paradoxy. Z ukrajinskou vládou? No, áno, majú dohodnuté stretnutie. Rozumiem, rozumiem. No. rozumiem. čiže... Uh, Možno uh, ju odmietnú aj oni počase... Kde, si kde uved... v tom vidíte úlohu prezidenta? Prosím? Kde v tom vidíte úlohu prezidenta alebo ako by sa mal v tomto zachovať nový prezident? No mal by podporiť. Mal by podporiť slovenskú politiku v tom, že... A veď pani prezidentka to aj hovorí. E, aj ona chce mier a nakoniec pani prezidentka aj e, zamietla, aby sme dali ďalšie dodávky vojenské na Ukrajinu, pokiaľ kvôli by sme tomu, ich mali. Kvôli, Takže, kvôli výsledku volieba, kvôli tomu, že vedela, že... že táto nová garnitúra s tým nie je stotožená, predpokladám, nehovorím za ňo, ale tak predpokladám, že to kvôli tomu to nie. Že je to proti... Že, no. Predpokladáte, že kvôli prezidentským voľbám? Nie, kvôli, kvôli tomu, kvôli výsledku parlamentných volieb. A nie. Nerozumel som celkom vašej otázke, preto... Hovoríte o tom, ako zastavila tú vojenskú pomoc prezidentka. Ano. Mnohí je to aj vyčítali, že to nemusel robiť. Ja myslím, že ne, nenašiel som niečo také. Áno, z, z, niektoré pravicové strany viem, že vyčítali, ale to nebola výčitka, to bolo len také, že či to muselo takto povedať. Ja si myslím, že urobila celkom dobre. Mal by sa prezident teda rovnako angažovať e, ako doposiaľ v tej zahraničnej politike, napríklad chodiť na e, samity NATO? Však je prezident a zodpovedá za zahraničnú politiku v súčinnosti samozrejme s vládou a ministerstvom zahraničných vecí. To je, ak by sa tohto prezident chcel zdať, tak potom ani nemusí vykonávať funkciu. To sú veci, ktoré vo veľkej miere sú na rozhodnutí prezidenta. Viete, ja si pamätám, už, neviem, teraz rok, kedy bolo tsunami a potom sa povedalo, že sa rušia všetky atomové elektrárne a my, keď chceme dostať peniaze, tak sme museli tiež rušiť našu elektrárne túto atomovú pri Trnave. A ja som tedy vystupoval v OSN na zasadnutí a do môjho vystúpenia som si napísal, že Dajme radšej peniaze, ktoré dáme na rušenie atomových elektrární, na výskum bezpečnosti jadrových elektrární. A naše ministerstvo mi to dvakrát škrtlo z mojho vystúpenia. A ja som im to znovu tam dal a v OSN som s tým vystúpil. A čo je dneska? No dneska sa začínajú stavať atomové elektrárne zase. Už idú Fíni stavať, Francúzi stavať, Češi idú stavať. Takže v zahraničnej politike prezident má postavenie také, že e, nemusí so všetkým súhlasiť e, s vládou alebo s parlamentom. Ale ak nesúhlasí, nemusí, nesmie to byť taký nesúhlas, že poškodí Slovensko. Ako to myslíte? No, že by sme na tom boli ekonomicky horšie, alebo sociálne postavenie občanov by sa zmenilo. No ale to, to má bola... v rukách vláda. Ona má tu právomoc rozhodovať o zákonoch, má v rukách parlament alebo respektíve väčšinu koalícia. Tam má prezident malé slovo alebo mal, malý vplyv, nie? No ale to potrebuje rokovanie. Ak chce rozhodovať prezident, ak chce rozhodovať k spokojnosti, no tak e, musí s nejakým o tom hovoriť. Nestačí hovoriť so svojimi e, poradcami. To je to najväčšie nešťastie, čo prezidenti niekedy... Robia, že sa spoliehajú na, svoj, na svojich poradcov a povedia len to, čo im povedia títo. Ja osobne som nikdy nemal stálych poradcov, ako mali teraz poslední prezidenti, že si zavolal poradcu a toho mal na, celých, na celé obdobie. Ja som nemal žiadneho poradcu, ale vždy som si zavolal poradcov, keď som mal problém, ktorý som videl, že nie je jednoduchý, že ho treba riešiť z niekoľkých pohľadov, tak som si zavolal. Zavolal som si z opozície poradcov pre mňa. Potom ten prezident sa nedopustí takých chýb, ako sa dopustí, keď rozhoduje len na základe toho, čo mu dá jeho kancelária. Ja môžem povedať aj príklad. Napríklad bola otázka Ukrajiny a Gruzinska. Nechcem teraz hovoriť zo široka, ale mal som tam problém s tým, tak som si zavolal pána Tulebo, ktorý bol úplne inde. Vysvetlili sme si situáciu a s jeho názormi niektorými som vystúpil. Hoci bol, dá sa povedať, akože v opozícii, ale to nebolo tak, že v opozícii. Takisto v niektorých iných veciach. Toto je to, čo by prezident si mal zachovať, lebo to je veľmi dôležité. Hm. Čo zachovanie kompetencie udelovať am amnestie a milosti. Viem, že vy ste požili aj hromadne, minimálne dvakrát v roku 2004 a potom v roku 2013. Dokopy zhruba 1220 ľudí ste omilostili. Asi si už presne nepamätám, ale to boli vypracované amnestie na základe rokovaní so všetkými zainteresovanými a myslím, že to boli dobré amnestie. Ste chceli odľahčiť väznice? To nešlo len o odľahčenie väzníc, tam išlo aj o to, že tie skupiny ľudí, ktorým som dával milosť, samozrejme, že nie všetky tam boli také, mali hodnotenia z jednotlivých zariadení, že proste ten čas, ktorý tam boli, že splnil ten účel na nich. Hm. Tak vy ste išli v podstate takým, na rozdiel od prístupu terajšej garnitúry. Ste vlastne omilostili primárne ľudí, ktorí boli zavretí za nedbanlivostné trestné činy, alebo mladiství, ktoré mali do výšky 18 Áno, mesiacov ne, trestu ne, nízkej nedal som, nedal som milosť akurát tým trestným činom, kde išlo o poškodenia zdravia a respektíve smrti, vraždy. Hm. Tých som vylúčil za mnesty. A samozrejme aj pokiaľ išlo o veľké trestné činy, ekonomické a tak ďalej, urobili sme veľmi dobrú kategorizáciu. Mm. Takže terajšia garnitúra v tomto ide trošku ďalej. Ne. Neviete. Ďakujem veľmi pekne za vašu návštevu, za rozprávanie o prezidentských kompetenciách, o právomociach. Štúdiu podcastu Deníka Pravda bol bývalý prezident Ivan Gašparovič. Dobre, ďakujem za pozvanie a príjemný deň prajem všetkým.